Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť náš umelý trávnik, ktorý vyrábame v troch vyhotoveniach, a to v doskách 2x1 meter, pázov vyhotovení 1x1 meter, obe s gumenými podkladmi a aj samotný trávnik bez gumenného podkladu. S gumenným podkladom vyrábame tento trávnik práve preto, aby keď sa používa v kombinácii s gumennou podlahou, nevznikal žiaden výškový rozdiel, a zároveň aj preto, pretože to tvorí dodatočnú hmotnosť pre samotný umelý trávnik, alebo teda koberec, vďaka čomu ho netreba lepiť. Samozrejme, v prípade, že sa používajú na tlačenie alebo ťahanie saní väčšie hmotnosti ako 160 až 200 kg, tak je potrebné ho minimálne v spojoch podlepiť, alebo kľudne podlepiť aj celý. Je to samozrejme vždy komfortnejšie a zabezpečíte tým lepšiu a dlhšiu životnosť samotného povrchu. Tento umelý trávnik, ktorý ponúkame, sa odlišuje najmä tým od bežných umelých trávnikov, že je určený konkrétne na náročné používanie vo fitness centrách, a to práve preto, že jeho vlas je tvrdší, vlasovanie samotné je dvakrát hustejšie než pri bežných pochôdznych trávnikoch, a teda vďaka tomu dokáže lepšie odolávať klzaniu saní alebo rôznym iným slajdrom a podobným cvičeniam, ktoré sa vo fitness centrách robia.